Do pamätnej izby profesora Jozefa Mistríka v Španej Doline neprišli deti zaháľať, ale učiť sa novým tradičným technikám, medzi ktoré patrí aj čipkovanie. Špania Dolina je známa svojou čipkou španiodolinskou a preto sme sa rozhodli pred 5 rokmi, že skúsime uchovať túto krásnu prácu ručnú a chceme využiť hlavne čipkárky ešte žijúce, ktoré sa tomu venujú, pretože žiaľ nám tie staršie generácie pomaly vymierajú, takže aby niečo ostalo tu, čo je pekné. Ako reagujú práve na to mladšie generácie? Je zaujímavé, že deti to veľmi, zo začiatku sa toho trošku boja, lebo je tých paličiek trošku veľa, ale postupom za chvíľku, za takú hodinku sú schopné si už urobiť nejakú reťazku, alebo čo ja hovorím, a zaujímavá vec je to, že hlavne chlapci. Proste ma to baví, už som tu druhý rok. Je to ťažké takéto paličkovanie? Ani nie, keď sa do toho dostanem, tak to už ide automaticky. Koľko už máš doma spravených čipiek? Čipkuješ aj sám doma? Doma nie, ale z minulého roka mám nejakých 7. Ako je to s tebou? Kto ťa priviedol práve k čipkovaniu? Mama ma prihlásila do tejto školy. A páči sa ti tu? Áno, páči. Čo si zatiaľ stihol? Tak čipku jednu som spravil a teraz robím aj druhú. Okrem toho zápeskovú techniku sa učia robiť. Potom budú si vyrábať šperk s drôtom a kamienky si budú opletať. Potom budú modelovať niečo z hliny. Malujú si na textil, taštičky a okrem toho sme pre nich pripravili takú netradičnú techniku a to je krakelovanie. Také akože keď chcete novú vec napodobniť na starú, ale to len tak, akože aby vedeli, že niečo také existuje pre spestrenie. Mne sa to veľmi páči, lebo mám tu veľa kamarátov a mám tu aj rodinu. Čo práve teraz robíš, to je také zaujímavé. Ja som to ešte nevidela, takže čo to je? Volá to zápestková technika a z toho bude buď nejaká taštička alebo len taška na mobil. Stretla si sa s takouto technikou práve tu v Španej Doline prvýkrát? Áno. Ako sa tebe páči práve táto zápestková technika? Páči sa mi veľmi, pekná je. Aj sa ti páči, že tráviš prázdniny takto pracovne? Áno. Čo všetko si už stihla urobiť? Už máš aj nejakú tú čipku? Ešte nie. No, jednu. A kam sa ešte chystáš na prázdniny? Už asi nikde. Decká dostanú osvedčenie. Tento rok sme si povedali, že deti, ktoré sú tu, lebo vlastne oni veci, ktoré si urobia, si odnesú so sebou preč. Takže sme sa rozhodli, že tento rok spravíme takú akože výnimku, keďže je 5. ročník, že každý urobí nejaký kúsok čipky, ktoré dáme do kroniky a keď prídu sem ako dospelí, aby si to tam našli, že toto sme my robili. Prípadne so svojimi deťmi, aby si mohli ukázať, že čo robili.